Ďakujem za follow. Rikinejotor. Nechcela som to dojebať. Ale ten follow si zaslúži za úprimnosť. No jasné. Nebojte, raz si aj prdnem. Príde aj to. Kým sa na streame neposerem, tak nie som úprimný. Že Zony je na kiku. Neviem, či to náhodou nie je Riknejotor. Alebo neviem. Riknejotor, ďakujem. Neviem, či je to správne. Riknejotor. Počujete, ja by som si dala aj diagnostikovať ako naozaj, ja neviem, či to je dysgrafia, dyslexia, keď nevieš poriadne čítať, hej. Proste takú diskografiu mám naozaj, ale bojím sa do piči, že mi povedia, že nemám diskografiu, ale že som proste retardovaná, presne tak.